Počkaj, kúknem, či to fotí. Majú moje fotky. No čo To je? není tvoje. To je brat, ne? Tak Marko? kto? To je Marko. To kto To je je? Marko. Ty si točil video? To je tvoj to je Marko. Ja neviem, čo To to je robí. Marko. Ukáž na to. To je tvoj brat? Ukáž na toto. Počkaj. Klikni tam. Ešte chcem Dej, nájsť dej, takéto dej. veci. Že nás to bude hociak deformovať. Jaké máš čelo? Ale urobím Mirku. Počkaj, jakže on... Lížem divko. Vydrž. Vy, pani Janči. Čo ja musím byť v strede? No, na koleno. Pravý športovec. Fašírek. No, to je fašírek. Ej, počkaj, to nie je Ja mám fašírek. taký ten postihnutý, oný, jak... Nero, mám tam Isan. koľko hlavy. No. Počkaj, spravím kiklopa. Počkaj, ja som kiklop. Prečo som ja dvojitá? Fú, ja som Lebo to je náš obraz z Karla.